Streľba na veľké vzdialenosti nie je nikdy jednoduchá. Vyžaduje si neustály tréning a základné znalosti o pôsobení síl, ktoré ovplyvňujú let náboja. Toto krátke video vám ukáže, aký nový model Geovit HDB výrazne uľahčuje streľbu na veľké vzdialenosti. Kľúčovými faktormi úspechu streľby na veľké vzdialenosti je tréning a výborné znalosti balistiky. Čo sa týka výstroja, každá kombinácia kalibra, náboja a zbrane má iné balistické správanie. Balistická krivka je vždy výsledkom počiatočnej rýchlosti strely náboja, gravitačnej sily, ktorá tlačí náboj dole, a odporu, ktorému čelí náboj počas letu. Prvý parameter, ktorým je počiatočná rýchlosť strely, je asi najjednoduchší. Počiatočná rýchlosť je jednoducho povedané rýchlosť náboja v momente, kedy vychádza z hlavne. Vyššia rýchlosť znamená priamejšiu krivku letu. Druhou silou, ktorá ovplyvňuje balistickú krivku, je gravitácia. Vo vesmíre, kde nie je takmer žiadna gravitácia, by bola dráha strely vždy plochá. Na Zemi sa však stretávame so značnou gravitáciou, ktorá ťahá náboj k stredu Zeme rýchlosťou 9,81 metra za sekundu na druhu. To znamená, že rýchlosť klesania náboja sa bude časom meniť. Čím dlhšie bude náboj vo vzduchu, tým rýchlejšie bude klesať. Treťou silou, ktorá má dosah na balistiku, je odpor. Predstavuje odpor vzduchu, ktorému čelí náboj počas letu. Do hry vstupuje niekoľko faktorov. Prvým je tvar náboja. Konštrukčné vlastnosti náboja musia dokázať prekonať odpor vzduchu. Ich vplyv na veľkosť odporu vzduchu sa volá balistický koeficient. Čím je balistický koeficient vyšší, tým je trajektória plochejšia. Tento faktor má významný vplyv na miesto dopadu strely. Druhým faktorom odporu je hustota vzduchu, ktorá predstavuje objem vzduchu a meria sa v kilogramoch na meter kubický. Pri zvyšujúcej sa hustote vzduchu zaznamenáte väčší odpor a väčší pokles náboja. Hustota vzduchu sa mení v závislosti od teploty vzduchu, nadmorskej výšky, tlaku vzduchu a vlhkosti. So všetkými týmito faktormi sa stretnete pri poľovačke na horách. Ďalším faktorom, s ktorým sa lovci stretávajú na horách, je vysoká pravdepodobnosť streľby pod veľkými uhlami. Pri streľbe na rovine ťahá gravitácia projektil zvislo k smeru letu. Nie je to však tak pri streľbe smerom dole alebo hore. Pri cielení pod uhlom bude vzdialenosť dlhšia, ako je ekvivalent skutočnej horizontálnej vzdialenosti. To znamená, že bod zásahu bude vyššie. Keď sa zamyslíte nad všetkými parametrami, ktoré ovplyvňujú balistiku a nad všetkými možnými kombináciami týchto parametrov a faktorov, zistíte, že je to neuveriteľne komplikované. Práve preto Leica vytvorila model Geovit HDB, vďaka ktorému sa môžete sústrediť len na presný zásah a nemusíte v teréne nič počítať. Leica Geovit HDB je revolúciou v oblasti merania vzdialenosti. Disponuje ďalkomerom do 1,8 km, výnimočnou kvalitou optiky, úplne novým ergonomickým tvarom a je jedinečným produktom v kategórii binokulárov s ďalkomerom. Najrevolučnejším prvkom je jeho zabudovaný balistický počítač. Táto funkcia zobrazuje špecifickú balistickú krivku, využíva aktuálne údaje o teplote, uhle, tlaku a poskytuje tým presnú balistickú kompenzáciu ako jednu z troch možností. Ekvivalentná horizontálna vzdialenosť, balistická korekcia nadsadenia alebo počet klikov na balistickej vežičke. Prvou možnosťou je ekvivalentná horizontálna vzdialenosť. Pri streľbe pod uhlom tento údaj najskôr zobrazí vzdialenosť priamej viditeľnosti a následne ekvivalentnú horizontálnu vzdialenosť. Načítaný údaj je ešte presnejší, ak máte puškohľad s balistickým krížom. Druhým údajom je balistická korekcia. Pri tomto nastavení sa najskôr zobrazí vzdialenosť priamej viditeľnosti a potom miera, ako vysoko by ste mali vykonať korekciu. Podľa toho, či si v menu vyberiete možnosť EU alebo US, sa údaje zobrazia v centimetroch alebo v palcoch. Posledný a najpresnejší údaj sa týka balistickej vežičky. Poskytne vám informácie o vzdialenosti a o počte klikov. Strelec si pozrie tento údaj a upraví podľa neho balistickú vežičku a zamerie presne na cieľ. Nastavenie ďalekohľadu Geovit HDB je naozaj jednoduché. Model disponuje dvomi tlačidlami. Vľavo sa nachádza tlačidlo merania a vpravo sekundárne tlačidlo. Na vstup do hlavného menu stlačte a podržte sekundárne tlačidlo na 3 sekundy. Sekundárne tlačidlo sa používa aj na prechod medzi 4 možnosťami menu. K dispozícii máte menu EU alebo US. Balistické menu, menu nastrelnej vzdialenosti a menu pokročilej balistickej kompenzácie.
Na vstup do týchto menu stlačte tlačidlo merania a na potvrdenie použite sekundárne tlačidlo. V menu EU alebo US si môžete vybrať mernú jednotku. Pri výbere možností US sa vzdialenosť zobrazí v palcoch a stopách a teplota v stupňoch Fahrenheita. Pri výbere možností EU sa vzdialenosť zobrazí v centimetroch a metroch a teplota v stupňoch Celzia. V poradí druhým je balistické menu. V tejto časti si môžete vybrať špecifickú balistickú krivku z 12 balistických kriviek predefinovaných v ďalekohľade Geovid alebo z pamäťovej karty microSD s vašimi osobnými balistickými informáciami. V menu nastrelenej vzdialenosti si určite jej hodnotu. Posledné menu je ABC, čo znamená Advanced Ballistic Compensation alebo po slovensky rozšírená balistická kompenzácia. V tejto časti si môžete vybrať, či výstupným údajom bude ekvivalentná horizontálna vzdialenosť EHR, balistická korekcia alebo balistická vežička. K dispozícii máte 5 rôznych možností pre balistickú vežičku, ktoré sa prispôsobia širokej ponuke vežičiek aktuálne dostupných na trhu. Prvým krokom pri nastavení modelu Geovid HDB je určenie zadávania špecifických balistických informácií. Prvým spôsobom je použitie referenčných tabuliek na zadnej časti škatuľky munície. Nájdete údaj poklesu náboja pri najväčšej dostupnej vzdialenosti. V tomto prípade je to 10 palcov na 300 yardov. V tabuľke vyhľadajte najbližšiu hodnotu. V tomto prípade je to 9,6 palca, čo zodpovedá balistickej krivke US3, ktorú by ste mali vybrať v balistickom menu modelu Geovid. Druhý a presnejší spôsob zadania krivky je použitie balistickej kalkulačky, ktorú nájdete na webovej stránke Leica-shop.sk v sekcii nastavenie balistiky. Najskôr si z troch rozbaľovacích ponúk vyberte vašu muníciu. Ak používate prebíjanú muníciu, túto informáciu môžete zadať do špecifickej sekcie. Vyberte zameranie a vzdialenosť a kliknite na tlačidlo Vypočítať. Potom si skontrolujte informácie uvedené vľavo a ak sú správne, uložte si ich na pamäťovú kartu microSD. Vyberte pamäťovú kartu microSD a vložte ju do priestoru na batérie v ďalekohľade Geovid. Teraz si prejdeme kompletné nastavenie s použitím balistickej korekcie, nastrelenia na vzdialenosť 100 yardov, výberom balistickej krivky z karty a US ako našej mernej jednotky. Najskôr stlačte na 3 sekundy a podržte sekundárne tlačidlo. Pre výber EU alebo US menu stlačte tlačidlo merania. Na výber možností US stlačte sekundárne tlačidlo. Po výbere vás menu posunie do ďalšej možnosti. V tomto prípade do balistického menu. Na vstup do balistického menu stlačte tlačidlo merania a stlačením sekundárneho tlačidla vyberte možnosť kart. Znovu sa zobrazí menu nastrelenej vzdialenosti SID. Na vstup do tohto menu stlačte tlačidlo merania a stlačením sekundárneho tlačidla nastavte vzdialenosť na 100 yardov. Nakoniec sa zobrazí menu rozšírenej balistickej korekcie ABC. Na vstup do tohto menu stlačte tlačidlo merania a na prechod na balistickú korekciu prepnite tlačidlo merania, ktorým si vyberiete váš balistický vstupný formát ABC. Váš ďalekohľad Geovid je teraz nastavený. Každý poľovník preberá pri rozhodnutí vystreliť obrovskú zodpovednosť. Toto rozhodnutie je ešte náročnejšie pri poľovačke v horách. Dochádza k zmenám teploty a tlaku, vyžaduje sa strela pod uhlom a je veľmi náročné odhadnúť vzdialenosť. Model Geovid HDB pomáha strelcovi rýchlejšie a jednoduchšie sa rozhodnúť. Pri mierení na cieľ stačí, ak raz tlačíte tlačidlo merania a ďalekohľad Geovid vám poskytne priamu vzdialenosť a následne vybranú výstupnú hodnotu. Všetky tieto výstupné údaje zohľadňujú uhol, tlak vzduchu, teplotu a vašu špecifickú balistickú krivku poklesu. Leica bola vždy priekopníkom v oblasti merania vzdialenosti a model Geovid HDB pokračuje v tejto dlhoročnej tradícii. Vyznačuje sa schopnosťou vypočítať najpresnejšie balistické informácie a ich spracovania do jednoduchých výstupných údajov, čo poskytuje strelcovi možnosť rýchleho, bezpečného a presného zásahu.